Čo ja by som chcel povedať je, že som presvedčený o tom, že cirkev má byť skutočnou matkou. Teda matkou s otvorenou náručou a s ponúknutou láskou bez podmienok. Nemá byť narcistickou matkou, ktorá namiesto toho, aby deťom lásku a úctu dávala, núti deti, aby to oni dávali jej. Tak to je to, čo si želám, aby cirkev nebola narcistická matka. Ujíždí církvi vlak? Po veľa otázkach áno. Mám pocit, že nám hrozí podobná hanba ako s Galileou Galileim. Jak dlouho bude v církvi ešte trvať, než přijmeme stejnopohlavní páry? 100 rokov. Počítam to na také 4 generácie, na tých 100 rokov. Ale nastane to. O tom som presvedčený. Tieto veci sa vyvíjajú a takisto toto tomu vývoju podľahne.